Krásny piatkový večer všetkým priaznivcom. Vítam vás pri sledovaní živého prenosu 6. kola hokejovej Tipos Extraligy, v ktorom na seba narazia HKM Zvolen a HC 05 Banská Bystrica. Ten posiela puk pred bránu, kde číhal Kevin Jendrol. Ten sa teraz teda ocitol dnes v prvom útoku, ale pozrite sa, je tu rýchly protiútok Zvolena. Obrovská príležitosť, je to gól, nie je to gól, puk bol na bránkovej čiare, takže má už na svojom konte aj 2 body. Teraz bully pre Banskobystričanov a zaznela tam tyčka rámovej brány. No a táto strela Vašaša sa vôbec nevydarila, takže Marcinek nachádza Meliška. No a pozrite sa na zdravý prienik tohoto obrancu. Roa. Hein. Opäť Jeremy Roa. Jeho strela príklopom od modrej čiary teraz. S 15-kou pálil Alex Breton, ale tá strela mierila len nad bránu Robina Ráma, opäť Breton. No a našiel Šoltesa vo výhodnej pozícii, ten zakončoval z prvej, lenže Robin Rám sa stihol presunúť, hiť. Povedal by som, že teraz domáci hráči majú viac zry a Zuzin teraz mierí do ďalšej príležitosti. A pozrite sa, je tam jeden z domácich hráčov, ktorý Nick Saracino, ten je teraz v ťažkostiach v rohu koziska, kde zvádza súboje s Davidom Šoltesom. A pozrite sa, v tejto chvíli otvárajú hostia skóre zásluhou Meta Misteleho. A vy môžete počuť v ruchových mikrofónoch aj radosť hostujúcich priaznivcov, ktorých sa na tribúne na Zvolenskom štadióne ocitlo niekoľko desiatok, možno aj niečo vyše 100. Výbornú prácu urobil Krevier Moran, ktorý na opačnej strane našiel Misteleho. Ten nikým nekrytý mal čas na zakončenie a naozaj Žiak. Ten si teraz musí dať pozor a urobil obrovskú chybu. Pozrite sa na túto príležitosť domáceho Zvolena. Vynikajúci Matej Gajan, ktorý musel zasahovať pri tom samostatnom úniku. A ďalšia roztržka. A možno teraz tyčka, je to gól. Je vyrovnané. A bol to najproduktívnejší hráč Zvolená Juraj Mikuš. Uvidíme celú situáciu znovu. Takže aj s prispením šťastia, ale samozrejme aj vďaka svojmu dôrazu až do konca. Opäť Gabor a je 2-1 pre Banskú Bystricu. Takže napokon sa tá výborná práca Gilberta Gabora zúročila a zdá sa, že je to Kevin Jendrol, ktorý opäť posiela Banskú Bystricu do jednogólového vedenia. Z opakovaného záznamu môžeme vidieť, že Gilbert Gabor bol hráčom, ktorý strieľal a z dorážky sa presadil so 77-čkou Kevin Jendrol. Mikuš poslal puk na Hajna, ten nahodil od modrej čiary a ak ma zrak neklamal, tak ten puk trafil brvno. A teraz ďalší pokus a je vyrovnané 2-2. Takže z nenazdajky sa podarilo domácim hokejistom vyrovnať zásluhou Juliho, ktorý sa tam dostal k tomu odrazenému puku. Môžeme si tú situáciu znovu prezrieť. No a prišiel na os ihriska, odkiaľ strelou švihom siréna. Lenže Banská Bystrica môže ísť do príležitosti. Je to Berger, ktorému ušiel puk v kľúčovom momente. Teraz sa im aj podarilo oslobodiť sa a už mierí dopredu dvojica Fossier a Berger. A Fossier dáva gól v oslabení. Banská Bystrica sa tretíkrát stretnutí ujíma vedenia. A to dokonca počas vlastnej oslabovky zásluhou Michela Fossiera. Tak z nenápadnej situácie a
protiútoku. Prichádza tretí gól v sieti Robina Ráma. Výborne to spravil Mitchell Fossier. Hajn poslal puk na modrú čiaru, kde je Jeremiroa. Ten z otočky na Juliho. Juli už napravuje a je vyrovnané 3-3. Tak predsa sa podarilo Zvolenu využiť túto presilovú hru a opäť vyrovnať stav stretnutia. Gajan neudržal tú prudkú Juliho strelu a k dorážke sa dostal Nick Saracino, ktorý teda vyrovnáva ešte počas presilovej hry. Výborne to teraz urobili všetci legionári v drese Zvolena. Celú akciu začal Jeremy Roa a jeho prihrávka z otočky našla Juliho. Šoltes ešte drží puk. Cardwell, Berger, jeho tvrdá rana a pred bránou Fossier robia maximum preto, aby sa ujali prvýkrát v stretnutí vedenia. Teraz však mierí dopredu Banská Bystrica a táto tvrdá strela. Marcinek poslal puk do útočného pásma, za ktorým už mierí Meliško. Ten našiel medzi kruhmi Čániho a ten mal naozaj dostatok času, aby si prichystal puk. A do protiútoku môžu ísť teraz hráči Banskej Bystrice, Fossier. Hľadal pred bránou Adama Žiaka na Samuela Hajna. Slovenský obranca už mierí dopredu, jeho strela bola zblokovaná, ešte si ju rukavicou dokázal pre všetkých účastníkov. No a teraz môžu ísť do kontry zvolenskí hráči. No a strela Zuzina skončila v náručí Matea Gajana. Ho teraz atakoval dobre Berger, ale mladý útočník vyšiel zo súboja víťazne. A prvým hráčom, ktorý sa už rozbieha, je Peter Zuzin. A je to gól! Takže Zuzin posiela týchto samostatných nájazdov domáci tým do vedenia a veľmi výrazne sa tam radoval pred lavičkou Banskej Bystrice. Teraz je už pri puku Mitchell Fossier. No a ten nádherným blafákom vyrovnáva na 1-1. Naozaj až v poslednom možnom momente sa rozhodol pre zakončenie. Už sa rozbieha Cole Juli. A ten sa rozhodol pre tvrdú strelu švihom a je to gól. Vôbec sa nerozpakoval teraz Juli. Karcha totiž to teraz v tejto chvíli leží na tomto mladom útočníkovi, ktorý už jeden gól v dnešnom stretnutí dal. A teraz musí takisto skórovať, lenže to sa mu nepodarilo a